Pekný deň, priatelia, pozdravujem vás. Dnes som robila taký krátky výklad na svoj Instagram a Facebook, čo zvyknem robiť každý týždeň. A vyšli mi také nádherné karty so ženskými energiami, že som si povedala, že ten výklad rozšírim a že sa tých kariet spýtam trocha viac. A vyšiel z toho taký zaujímavý a netradičný výklad, že jednoducho som sa rozhodla, že ho budem takto rozšírený zdieľať. Takže čo bolo v tom základnom výklade na týždeň od 15. júna? Vyšla nám tam karta umelkyňa, čo je v klasickom tarote kráľovna mincí. Potom tam bola pútnička, čo je páža mečov a cisárovna. Tá je rovnaká vo všetkých tarotoch. O čom tieto karty hovoria? Umelkyňa alebo kráľovná minci, to je niekto, a nemusí to byť nutne žena, ale môže to byť aj ženská energia v mužoch. Je to skrátka niekto, kto má tú schopnosť a ten dar svoje nápady, myšlienky, pocity zamotniť do hmotnej podoby. Čiže dať svojim nápadom nejakú reálnu podobu, ktorá má hodnotu. Alebo to môže byť niekto, kto dokáže vnímať svoje fyzické potreby, kto dokáže narábať so svojím telom, kto povedzme sa venuje cvičeniu, správnemu stravovaniu, alebo to môže byť niekto, kto sa kreatívne realizuje v záhradke, pracuje s hlinou, kvetmi, alebo to môže byť každá z nás, ktorá je matkou, pretože aj v tom materstve a v starostlivosti o domácnosť prejavujeme veľkú mieru kreatívnej energie. Pútnička, alebo teda páža mečov, nám dáva istú takú otvorenosť a zvedavosť po nejakých nových možnostiach, nových informáciách, ktoré potrebujeme k tomu nášmu kreatívnemu procesu, nech už sa týka čohokoľvek. Takže sme v tomto období veľmi otvorení a dostávame informácie o nových možnostiach a vieme tak posunúť dopredu ten náš tvorivý proces. Cisárovna prináša do toho nášho tvorivého procesu veľkú mieru starostlivosti a vynakladania energie a vlastne do akej miery sa staráme o ten náš tvorivý proces, koľko lásky, energie, námahy, starostlivosti do ňoho vložíme, tak toľko prosperity a hojnosti do ňoho dokážeme pritiahnuť. Poslednou kartou v tom základnom výklade bola karta dých. A tá nás upriamila na to, že v tom našom tvorivom procese sa nemáme ponáhľať, že sa máme spomaliť, že sa máme naladiť na naše dýchanie a že teda máme nechať veci prirodzene plynúť a nesnažiť sa ich nejakým spôsobom urýchľovať ani vkladať do nich nejaké ďalšie snaženie, ktoré by bolo na silu alebo navyše. Tu nás som ukončila ten pôvodný výklad, ale keďže som sa pýtala ďalej, siahla som po archetypálnych kartách a na moje veľké prekvapenie mi vyšla karta Duende. Neviem, či poznáte tento archetyp. V rôznych mytológiách sa stretneme s pojmom duende ako so škriatkom, ktorý má pod palcom trošku tú kreatívnu energiu, ale ako archetyp je duende vlastne taká tá naša rídza, autentická a mnohokrát až primitívna, vášnivá sila. Taká tá naša rídza, autentickosť, naša pravdivosť. Je to vlastne tá vášeň, ktorou horíme, keď robíme to, čo milujeme. Je to napríklad aj naša pieseň, ktorú môžeme spievať bez použitia hlasovej techniky, ale spievame ju s takým nadšením alebo s takým zápalom, že ľudia z nej majú aj tak zimomriavky. Alebo to môže byť dôvod, pre ktorý sa do nás niekto zamiluje, aj keď vôbec nie sme dokonalí. Keď žijeme to naše duende, tú našu pravdivosť a autentickosť, tak každé naše dielo, každý náš tvorivý proces má takú hodnotu, že vlastne
je až ohromujúci. A mňa teda zaujímalo ďalej, keďže viem z praxe, z práce s klientami, že mnohí z nás sa tej našej autentickosti bojíme. Mnohí ju ani nepoznáme. Alebo ju aj poznáme, pretože ona sa nám počas života hlási, ale zo strachu ju odmietame a neprijímame. Takže mňa zaujímalo, že čo sa teda deje v našom živote, ak to naše duende odmietame. Takže odpoveď znie, že ten život nám aj tak ponúka rôzne príležitosti na to, aby sme prejavili tie svoje kreatívne schopnosti. Predkladá nám rôzne nové začiatky, posúva nás v tom živote a dáva nám tie nové šance. Ale my, ak odmietame tú našu autentickosť z nejakého dôvodu, tak vlastne ten strach nám bráni v tom posunutí sa, v tej sebarealizácii naplno. Jednoducho nemáme to potrebné sebavedomie, nemáme vlastne tú odvahu urobiť ten krok von z tej našej klietky strachu. Bojíme sa, že to, čo urobíme, vyjde na zmar alebo na vnívoč, alebo že pretože nie sme dosť dobrí, že to skrátka bude celé zle a že sa to nikomu páčiť nebude. Je to ale škoda, pretože ak nežijeme to naše duende, tak vlastne žijeme taký ten bežný život, v ktorom môžeme byť tiež hrdinovia, pretože môžeme byť veľmi zaneprázdnení, robiť rôzne ťažké rozhodnutia. Ale ten náš život môže postrádať nejaký vyšší zmysel. Môžeme sa v ňom cítiť absurdne, nenaplnene, ale na druhej strane zahltene tými bežnými povinnosťami. Takže stojí za zamyslenie, či sa neotvoriť tej našej ozajstnosti, tej našej pravdivosti, pretože aj keď to duende môže byť veľmi živelné a ťahať nás na cesty, ktoré sú pre nás neznáme, nepoznané a to vzbudzujú rešpekt a strach, tak ak sa mu ale otvoríme, tak odpoveď k tomu, že čo sa stane, ak sa otvoríme, je naozaj zaujímavá, pretože vyšli mi tu 3 karty veľkých arkán, čo je naozaj veľká sila. Takže ako prvá je karta Voz. Čiže ak sa otvoríme duende, ak ho príjmeme do svojho života a začneme ho žiť, tak ten náš život sa rozbehne. Zrazu naberie rýchlosť, naberie smer, ktorý sme ani netušili, že by mohol nabrať. Zrýchli sa tak, že sme v to ani nedúfali. A my sa vlastne rozbehneme smerom k nášmu osudu. Máme tu koleso šťastia alebo koleso osudu, ktoré sa v momente, keď sa rozhodneme pre ten náš osud, nech je akýkoľvek, otočí tak, že veci začnú hrať v náš prospech. Jednoducho začneme naplňať tú svoju cestu, to svoje nejaké poslanie, ktoré je pre nás špecifické. A ako posledná karta mi tu vyšla karta Slnka, ktorá hovorí, že ak sa pustíme tou cestou z duende a dáme mu šancu, aby naplnilo náš život tou vášňou, takže budeme vlastne žiť ten náš plný, tvorivý potenciál. A keďže karta Slnka je aj o dieťati, o tom, že ak si dovolíme byť dieťaťom, tak že budeme o mnoho šťastnejší, tak to dieťa, to je to naše duende, to je tá naša rídzosť, tá naša prirodzená, až taká detinská možno radosť a hravosť, ktorá patrí k tomu tvorivému procesu, pretože bez nej je tvorivý proces prázdny. A zároveň nám to Slnko hovorí aj to, že v tom tvorivom procese, keď sme naozaj tak trochu deťmi a keď žijeme to naše duende, tak máme vlastne šancu liečiť aj naše vnútorné zranené dieťa. Každý máme nejaký typ zranenia, niekto väčšie, niekto menšie. A vlastne v tom tvorivom procese, keď žijeme tú svoju autentickosť a pravdivosť, máme šancu ho liečiť. Ako poslednú kartu som vytiahla kartu bohyne Káli, teda jednu z nich, ako takú radu na záver.
A vlastne táto karta, aj keď nevyzerá nejako krásne a skôr vzbudzuje rešpekt, hovorí o tom, že tento atribút bohyne Káli je naozaj o tom, že vlastne nám sľubuje akoby ochranu vtedy, keď sa rozhodneme pre tú našu autentickosť, že bude od nás odháňať všetko, čo nás nie je hodné a že bude z našej cesty odmetať všetok ten strach a pochybnosti ako odmenu za to, že sa rozhodneme žiť tú svoju autentickosť a tú našu pravdu. Ja k tomu len dodám, že aj bežné ženy matky môžu niekedy žiť to svoje duende, nemusia to byť len umelci. A vlastne aj keď niekedy sme tak trochu fúrie s tým našim duende, takže tie naše deti, ktoré sme priviedli na svet, a zároveň tie naše vnútorné zranené deti to veľmi ocenia. Takže nebojme sa, nemajme ten strach, ak ho máme, skúsme s ním trošku pracovať. Dá sa s ním pracovať rôzne, môžeme si ho trošku ozrejmiť, objasniť a vyložiť prostredníctvom kariet. V osobných výkladoch môžeme s ním pracovať v rôznych energetických terapiách a takisto v regresnej terapii. Takže ak máte niekto pocit, že je to momentálne vaša téma, tak sa mi kľudne ozvite. Budem veľmi rada, ak sa stretneme. Majte sa krásne a držím vám palce.